Na druhýkrát krásny štart, ženy zo Svidníka sú už pri svojom náradi na základni a vidíme, že tam máme drobné komplikácie s košíkom, vyriešené drobné komplikácie na hadiciach, ktoré musíme vyriešiť, pretože v rozdielovači to nie je stále zapojené, tak vyťahneme to alebo nie, budeme pokračovať. Ale máme všetci pocit, že mašinka je stále na sucho, aj napriek tomu, že sme svoje zraky upierali na rozdieľovač, ktorý nebol zapojený. Vidíme, že stroj až teraz, v posledných momentoch dostal vodu, až teraz sa to dostalo.